šec i muži, no asi tam už nebýva, lebo list nazad v ruke má, alebo sa mi skrýva a ja mám zostať sám. Napísal som láske list, že si po mňa môže prísť, že viem už o niečo vedieť mám a už nechcem byť tu sám. Chcem byť tu sám.